Túto reláciu vám prinášajú generálny partner www Motorové oleje, dodávateľ olejov, mazív a filtrov MAN Hummel, partneri Stabo, autorizovaný predajca a servis vozidiel DAF a Tatra, Drevital, výrobca plastových a hliníkových okien, Topfest, hudobný festival, ORB Trek, satelitný monitoring vozidiel. Rallycrossová zónová sezóna, ale aj tá slovenská či česká, sa rozbehla na pretekárskom okruhu Slovakia Ring. Už zoznam prihlásených jazdcov, ktorých bolo takmer 140, hlásil, že prítomní diváci opäť po roku zažijú nádherné divadlo. Pri pohľade na zúčastnené národnosti medzi prihlásenými prevládali hlavne maďarskí jazdci, ale na štarte nechýbalo ani 8 Slovákov. Práve na nich sme zamerali našu pozornosť, keďže s rozbiehajúcou sa sezónou malo prísť aj niekoľko noviniek. Trojnásobný víťaz seriálu FIA Zóna strednej Európy v triede STC nad 2 litre Miro Pospíchal už vopred hlásil, že sa na Slovakia Ringu predstaví v triede Supercars so Škodou Fabia MK2. Taký bol plán, realita však bola taká, že Miro nakoniec Fabiu na domáce preteky ani nedoviezol. Máme pre tento rok k dispozícii nové auto, teda do najvyššej triedy Supercars. Sú tam ešte nejaké problémy. Bolo už plánované ako na prvý závod odštartovať, ale do poslednej chvíle sa robilo. Bohužiaľ sa to nestihlo, je mi to strašne ľúto aj teda kvôli našim nejakým podporovateľom, divákom, ktorí nás chceli prísť pozrieť, je to domáci závod. A tak, no skrátka nevyšlo to. Budeme robiť všetko preto, aby sme do ďalšieho závodu odštartovali. Pospíchal tým však nesklamal a pre divákov napriek tomu pripravil prekvapenie, keď vo Volkswagene Polo TDI sa predstavil známy slovenský herec, scenárista a zabávač Daniel Dangl. Ten už má skúsenosti s pretekou automobilov do vrchu a na okruhu. Rallycross tak pre neho bola veľká výzva. Ma napadla takáto myšlienka, že skúsi niekoho známeho posadiť do tohoto auta a v podstate vedel som sa na Dana nakontaktovať a čo sa mi ľúbilo, super komunikoval, hneď riešil, oslovila ho moja myšlienka, bol ochotný sa stretnúť, takže takto nejako to vzniklo celé. Videl Dano predtým nejaké video, ako vyzerá Rallycross? Videl a hneď som sa vydesil, že čo to je, lebo to lieta to auto zrazu na rozdiel od ostatných pretekov, čo som jazdil. Ale teraz už mám za sebou 2 tie rozjazdy a musím povedať, že taký... Ty si hovoríš, že čo mám naložené v gatiach. V gatiach nemám naložené, ale tuto v bruchu sa mi dajú všelijaké také dobré veci. A nie je to z klobásy. Dano hovoril, že má za sebou prvé rozjazdy, čiže už asi vie povedať, ako sa mu Volkswagen Polo TDI páči. To auto je neskutočné, je strašne rýchle, strašne dobré. A to, že je pekelné, to, že ja prvýkrát idem vlastne kombináciou, tak to je čo neuveriteľné. Stále neviem, že čo sa so mnou deje vlastne v tom aute, ale to je neskutočný zážitok, má taký ten adrenalín z tohto. Čiže toto je pre mňa akože top z tých asi zážitkov, čo mám. Rovnako prestup z triedy STC do 1,6 litra do kráľovskej triedy Supercars ohlásil aj Marián Gajdoš. Ten doviezol na Slovakia Ring vozidlo Ford Focus. Bol to celkom rýchly skok, ale myslím, že sme to docela dobre zvládli. Je prvý pretek, takže učíme sa. Zas bude celý rok vlastne o tom učení, vlastne naučiť sa narábať s tým autom, s tou technikou a potom uvidíme ďalej. A aby tých prekvapení nebolo málo, v triede N1600 práve na Slovakia Ringu debutoval v disciplíne Rallycross aj náš kolega Alexander Štefuca. Skúseností s motoristickým športom má množstvo. Rallycross je však predsa len niečo iné. Pocity sú veľmi zvláštne, lebo som vstúpil do novej kategórie s novým autom na trati, ktorú som nikdy nešiel, charakterom, ktorý som vôbec nepoznal, takže strašne veľa nových vecí. A úprimne myslel som si, že to bude ľahší vstup. Je to naozaj veľmi ťažká disciplína práve tými zmenami povrchov. Nejde sa tu vôbec pomaly, tá rovinka zadná, z ktorej sa brzdí do jednotky, je fakt, že rýchla, tam my nakrátko točíme na týchto autách 4, čiže ja neviem, koľko ide sériový miník na dotočenej 3 a krátko 4, isto to bude okolo 130-140 km za hodinu, takže to už nie je málo. Mrzí ma, že nerobím zatiaľ výsledky a musím sa uspokojiť s tým, že naozaj tí chlapci, ktorí to už jazdia, hoci je to kategória N1600, hoci sú to sériovky, ale fakt už to majú najazdené, takže treba sa s veľkou pokorou začať učiť od znova. Keď už modernizujú všetci, zahambiť sa nedal ani Palo Zachar a doviezol na úvodné preteky sezóny dlho ohlasovanú Škodu Fabia. Zmene techniky došlo preto, lebo Leon bol moc ťažký a neobratný, tak sme prešli do dvojkovej Fabie. Je to lepšie ovladateľné, menšie to je a lepšie sa to karuje. A po viac ako dvojročnej prestávke sa na rallycrossovej trati predstavil divákom v triede STC do 2 litrov aj Vlado Marko. Hlavne je auto už konečne, dúfam, prichystané po 2 rokoch práce. Dneska máme prvé závody, takže verím tomu, že tá práca
na niečo bola a že túto sezónu, ak sa nám podarí, chceme odjazdiť celú, čiže celú zónu Strednej Európy. Uvidíme ešte po finančnej stránke, ešte zvládneme, ale verím ľuďom, ktorí to auto stávali, ktorí nám pomáhali a hlavne partnerom, ktorí nám pomáhajú, aby sme to vôbec zvládli. Úpravy Seatu Leon TDI sa podarilo počas zimnej prestávky urobiť aj Jožovi Magdolénovi. Už len to, že sme dali o nejakých 25 kg ľahšiu zadnú nápravu, to už veľa urobilo na váhe. Dali sme závodnú nádrž, zase váha dole, čiže máme hneď nižšiu váhu nejakých 30-40 kg, už je to cítiť. Tie zatačky, to je, krásne to kopíruje, je to bomba. A presne po ročnej prestávke prišiel na Slovakia Ring aj Šimon Hrnčiar so Škodou Fabia. Plány do sezóny 2019 nikto netuší, ale chceli by sme ísť ešte nejaké závody možno, čo sa týka akože zóny Strednej Európy v rallycrosse. Ale ešte je to vízia, že koľko sa pôjde závodov a či sa vôbec nejaké pôjdu. Je to otázka financií a času. V podstate jediný, kto prišiel bez väčších zmien, bol Stanley Koritár, ale ten Volkswagen Polo ako novinku predstavil vlastne iba v minuloročnej sezóne. Moc sa nesmenilo nič, nebolo kedy, nebolo času. Takže teraz je to také iné, ale tak aspoň sme to udržali, že sa to spravilo a budeme vidieť, no postupne možno sa niečo zmení, ale zase nerá tam nejaké extra zmeny. Ten slovanský majster by sa mal odjazdiť celý. No. Budeme vidieť zónu, asi nie celú, ale ten slovenský určite pôjdem. Ako ste práve videli, noviniek v slovenskom rallycrosse je začiatkom sezóny 2019 viac než dosť. Poďme sa preto pozrieť, ako dopadli preteky na Slovakia Ringu z pohľadu slovenských jazdcov. Rallycrossový nováčik Dano Dangl nakoniec pospíchal týmu hanbu vôbec neurobil, pričom pri svojom úplne prvom predstavení v disciplíne rallycross ostal stáť až pred bránami semifinále. Ak je tým pospíchalovcov príkladom toho, jak to má vyzerať, tak to iste je. Lebo strašne dobre som sa tu cítil, je tu rodinná atmosféra, je to perfektná rodina, sú zopnutí a všetko to funguje tip-top, čo je dôležité v každej branži, si myslím, a v tejto absolútne. A sú to veľmi priateľskí a príjemní ľudia, čiže do tejto rodiny sa veľmi rád a hocikedy vrátim. Aj keď teda musím povedať, že skončil som 13., čo je nešťastné číslo trošku, ale tesne pred semifinále, čiže mám z toho takú radosť. A zda najväčším smoliarom víkendu bol Šimon Hrnčiar, ktorý s poruchami Škody Fabia bojoval viac menej celú sobotu a nedeľu. Nakoniec musel napriek veľkej snahe vzdať. Prv nás zradil klop, vnútorný unášač na sprevodovky, čo je vlastne. Čiže ten sa opravil a ďalší štart nás zase zradila palica na poloosi, ktorá sa zlomila. No a keď sme to všetko opravili, tak nakoniec sme dneska ráno zistili, že vlastne je na chybe asi prevodovka, alebo niečo tam klepe a nechceme tomu viac ublížiť, tak radšej nepokračujeme. Po nevydarených prvých štartoch, ale aj technickej poruche zo súbojov vypadol nakoniec aj náš spolupracovník, ďalší z rallycrossových debutantov, Alexander Štefuca. Zaradil som sa pekne krásne na chvost a z toho chvosta som sa pomaličky zbieral hore a hore a dnešná tretia rozjazda mi v podstate dala za pravdu, že áno, má význam sa tu trošku ešte pozabávať. Škoda toho ramena, ktoré dostalo takú ránu tam vzadu, že jednoducho nemohol som pokračovať. Jožo Magdolén si zase vyskúšal, ako chutí vylúčenie z pretekov. Nakoniec tam bola tá diskvalifikácia neúmyselná, vlastne som zodťal toho Čenteša, hneď dali čiernu. Do finále sa nakoniec po zrušení semifinálovej jazdy neprebojoval ani Vlado Marko. Mrzí ma to, že sme sa aj dostali do finále. Som ako prvý náhradník, no ale je tam šanca asi 2%, že sa mi podarí dostať. Jedine, že by niekto nespravil auto ešte. Palo Zachar zase skončil v semifinále pre haváriu, ktorá ho samozrejme vyradila z ďalších bojov. Odštartovali sme, bola tam chrumáš. Jeden Scharenofer vypadol mimo drahu a potom pokračujeme ďalej a tá baba na tom černom Mercedesi otrhla Kubíkovi predné koleso, jeho tam zaseklo a už sa nedalo nič robiť. Len rána, tak toto dopadlo. A ďalší podobný prípad, aj keď s menšími následkami. V semifinále skončil aj náš jediný zástupca v triede Supercars, Marian Gajdoš. Po štarte tam boli nejaké, myslím, že vyrovnávanie účtov medzi nejakými jazdcami, no a doplatil som na to ja. Tak bohužiaľ skončil som v štrku a zase nejaké ponaučenie máme do budúcna. Jediným slovenským jazdcom, ktorý postúpil až do finále, bol teda Stanislav Koritár. Nakoniec po rane od jedného zo súperov ani Stanley a ani jeho Volkswagen Polo nedošli do cieľa. Napriek tomu mu patrilo konečné 6. miesto. Bohužiaľ, nevyšlo to, no. Nejaký Maďar mi pomohol, tak čo už, no. Stáva sa aj toto, no síce to nemusel spraviť, ale
trafil ma rovno na koleso, tak bohužiaľ to rameno nezvládlo a už sa nedolísť, ale to sa nedá. So slovenskými rallycrossármi sa opäť stretneme v polovici mesiaca apríl na trati v rakúskom Melku, kde sa bude konať ďalšie kolo seriálu FIA Zóna Strednej Európy, ale aj slovenského šampionátu. Pevne veríme, že sa tu Slovákom bude dariť oveľa lepšie. Túto reláciu vám priniesli generálny partner www Motorové oleje, dodávateľ olejov, mazív a filtrov MAN Hummel, partneri Stabo, autorizovaný predajca a servis vozidiel DAF a Tatra, Drevital, výrobca plastových a hliníkových okien, Topfest, hudobný festival, ORB Trek, satelitný monitoring vozidiel.